Vysoké Tatry sú už plné turistov, prichádzajú na silvestrovské pobyty aj jednodňové výlety. Cesta slobody je vyťažená, tvoria sa kolóny. Vodiči musia byť trpezliví. Najmä Štrbské pleso, Tatranská Lomnica a Smokovce sú cieľovou stanicou mnohých dovolenkárov. Priťahuje ich lyžovačka, turistika aj tatranské atrakcie. Najviac ľudí prichádza medzi 10. a 12. do všetkých stredísk, takže je múdre vyraziť a doraziť do strediska skôr. Masy ľudí vidieť v Tatrách iba niekoľkokrát do roka. Rady sa tvoria pri nástupe na lanovku aj na Tatranský ľadový dom. Ako dlho čakáte? 1,5 hodiny. No, rada je pekná a uvidíme, či vydržíme stať. Bez toho snehu je to nič moc, ale ináč fajn. Toto vymyslel, tak klobúk dole. Chceme to vidieť, pozrieť, neboli sme tam ešte. Prirodzene tie Tatry priťahujú návštevnosť a ľudia si to užívajú v vyšších množstvách ako inokedy. Tá návštevnosť je vyššia zhruba o 3 až 5% oproti minulomu roku. Inverzia je, tak akože super je tu na pekné počasie, aspoň tu na využiť. Chceli sme vidieť nejaký aj sneh, lebo však teraz je všetko roztopené, takže aspoň nejaký ľad. Deti majú radosť. Snehu nie je dostatok ani vo vyšších polohách. Deti však využívajú každú príležitosť. Z hrebienka po sankárskej dráhe sa ale dole nespustia. 3 roky dozadu toho bolo dosť viacej. Stačí nám aj tento kúsok snehu. Čakanie na lanovky by sa skrátilo, ak by si turisti zakúpili lístky online. Čo sa týka preťaženia dopravy, primátor vidí problém u vodičov. Problémov ani tak nie sú tí priamo navštevníci, povedzme, čo prídu do Starého Smokovca. Problémom si tí, čo prechádzajú cez Starý Smokovec. Tieto auta, ktoré len migrujú cez Tatry, nám upchávajú Tatry. Vodiči si môžu vybrať aj iné trasy ako cestu slobody. Na budúci rok pripravujú vo Vysokých Tatrách monitoring vozidiel, aby zistili, aká je vyťaženosť Tatranskej magistrály. Miriam Hozová, Slovenská televízia.